Hasiči z Ďurďového vás 13. septembra pozývajú na 14. ročník hasičskej súťaže o pohár veliteľa Jána Ďuriša a na finále Slovensko-Moravskej hasičskej ligy Ďurďovský výstrek. 120 najlepších tímov zo Slovenska a Česka si zmeria sily v extralíge dobrovoľných hasičov. Celodenný program pre deti aj dospelých pripraví Marian Čekovský s večerným koncertom Iné kafe. Ďurďovský výstrek v Ďurďovo už 13. septembra.